svätého apoštola Jakuba. Ktorých sme nikdy nevideli, ktorí sme však svojim utrpením a obeťami zachránili. Amen. Modlíme sa za nositeľov ľudových tradícií, ktorí už boli povolaní do večnosti. Pane, daj, aby za to, že tu spájali ľudí v bratskej jednote, boli spojení s Tebou a so svätými v nebeskom kráľovstve. Thank you.
Hej, hej, wędrowiec sobie, służysz, mój panie, tobie.